Action. A nejde z toho, bo... Fire! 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 O, horí! Horelo! Tak moment, urobíme něco jiné. Tak? Doufám, že i na mě dáváš kameru. Ano, právě to dal. Ano, super. Tak. Aj, horí na otok. Horí otok! Horí otok! Ouka. Ouka, horí flaše! Ouka, horí! Ach, to boli trysky. To byla zbíla. Robíme si fondy. To byla ta pěta granátu, co jsem nechal v kufru. Horelo? Moment. Nechcel bych to toho jinak napít. Chcel bych si? Nechcel bych to toho napít. Že ani já. Tak to? Máš no. Baterii dost? Ano, pomoci. Tak? Vímaj tu. O, oh, ty koky, skoro mi prst došahalo. Veď mi to aj ošahalo prst. Ty hovedo, to čo robíš? Nevadí, to je súčasť kreštestu. Ukáž, veď vidieť. Moment, to sa takto robí. Oh my god! Dobre. Dobre, horí nám celé oné umývadlo. Áno, horí umývadlo. Pohode. No, v pohode. Ešte netreba volať hasičov. Tak. Čiže do prioní. Dobre, ešte trochu pridáme. Ty si hovedo! A poď to tam hodit. Nerob. Sed na to. To si zaberem do zálohy. Oh, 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 oh. Môžeme hrať flašu, ale... Áno, ideme hrať flašu. Dobre, na koho to padlo? Bohu zemiak. Dobre, ťa to padlo. Nie. A už to padlo na mňa. Dobrá, aká je úloha? Úloha je odpáliť sa. Môžem vypiť sa. Dobre. Hot drink. Hot drink. Up drink. To je taký up drink slámo, že taký si nikdy nemal. To bude ten môj posledný. No. Počkaj. Treba vybrať náradie, aby sme neodpali odtok. Aby potom páni z kanalizačného nedostali žiadnu tržbu. Tak, dobre. A už majú o 50% menšou.